Prajem všetkým pekný deň. Toto video spočíva v tom, ak sa niekto z vás rozhodne ísť pracovať do zahraničia, konkrétne do Talianska, na jednu sezónu, prípadne vycestovať za slobodou, alebo zarobiť a privyrobiť si isté peniažky na určitú dobu. Takže, chcem tým zároveň pomôcť aj ľuďom, ktorí môžu nabrať takto odvahu a môžu približne vedieť, o čo tam asi ide. Ak niečo zabudnem, tak sa veľmi ospravedlňujem. Možno ma niekto doplní v komentároch, alebo celkovo to tam niekto takisto pripomenie. Čo je dôležité, ak chcete odísť do zahraničia, je to, že si potrebujete vybaviť svoje codice fiscale alebo steuernummer. Je to daňové číslo, ktoré bude ako váš občiansky preukaz v Taliansku, ktorý budete využívať veľmi často. Tento steuernummer alebo codice fiscale si môžete vybaviť na Steueramte v určitom okrese, kde sa približne chystáte pracovať. Povedzme napríklad to, že ak chcete ísť do Talianska pracovať, tak najlepšia oblasť na to, aby ste mohli ísť pracovať do Talianska, je Südtirol, pretože je tam najväčšia možnosť proste práce v ohľadu gastronomie a kde sa nachádza aj veľa cudzincov. Inak povedané po taliansky sa to volá Alto Adige alebo oblasť Vinčgau. Oblasť Vinčgau bola pre mňa aspoň od dediny Maos až po väčšie mesto Merano, ktoré už asi každý z vás počul. No a vlastne v tejto oblasti si môžete hľadať robotu, čo je veľmi šikovné, pretože tam robotu nájdete veľmi rýchlo. Najznámejšia oblasť, hotelová oblasť, kde si môžete najrýchlejšie nájsť robotu, sa nazýva Šena alebo Torftirol, prípadne rôzne iné oblasti, ako sú Marling, Naturno, Lač, Schlanders, Súden, proste rôzne iné oblasti, napríklad v horách, kde môžete pracovať. Toto codice fiscale si vybavíte na Steueramte, teda v tom okrese, kde budete pracovať. Potrebujete na to svoj občiansky preukaz, možno aj malú fotku z pasu, prípadne pas. Ak si už vybavíte toto codice fiscale, tak logicky môžete ísť pracovať. Ak si toto codice fiscale nevybavíte, ale viete už o nejakej práci, ako napríklad zo stránky Slováci v Taliansku alebo Slováci v Südtirole, že vám niekto ponúkol, že môžete prísť pracovať. Vybavíte to potom so svojim zamestnávateľom, ktorý vám isto pomôže, pretože toto daňové číslo je pre ňoho takisto veľmi dôležité. Prípadne vám pomôže aj s ostatnými vecami, o ktorých neviete, alebo ktoré vám napríklad ja poviem a môžete si už potom vybaviť sami. Budem rozprávať o gastronomii, pretože tam hore na severe Talianska je to asi najobľúbenejšia práca a ľudia hore na severe Talianska vraví sa, že sú strašní workoholici. Prečo gastronomia? Gastronomia preto, pretože môžete pracovať na hoteli napríklad ako umývač riadu, ako housemeister, ten, ktorý sa stará okolo hotela, ako pomocný kuchár, ako čašník, ako barman. Proste v oblasti gastronomie si viete nájsť robotu nielen v Taliansku, ale celkovo sa viete uchytiť v celom svete. Pre ženy je najvýhodnejšia práca zrejme Zimmermädchen, upratovať izby a starať sa takisto trošku o hotel a pratať. Prípadne, ja neviem, starať sa o nejakých starších ľudí, ale to už ja nepoznám, s takými som sa stretol, ale neviem, ako to chodí. Prečo ešte gastronomia? Preto, pretože v gastronomii dostanete ubytovanie aj stravu zadarmo. To znamená, že vy dostanete čisté peniaze za mesiac, ktoré si môžete odložiť do vrecka. Pokiaľ ste skromný človek a chystáte sa na jednu sezónu do Talianska, môžete si za 6 mesiacov priniesť so sebou na Slovensko nejakých povedzme zhruba 6 až 8 tisíc eur, čo je celkom šikovný peniaz, pokiaľ máte svoje ciele predurčené a pokiaľ viete, čo chcete. Čo je dôležité ďalej? Najdôležitejšie je to, že sa musíte najskôr zaregistrovať alebo zahlásiť na rôznych inštitúciách, ktoré sú potrebné na to, a práve som prišiel do Španielska, ktoré sú potrebné na to, aby ste boli v súlade s Talianskom. Čiže, ak už si vybavíte toto daňové číslo, ďalšou vašou povinnosťou je, ak už máte pracovnú zmluvu od zamestnávateľa, teda ak už ste absolvovali svoj pohovor, pôjdete so svojou pracovnou zmluvou na zdravotnú poisťovňu, ktorá sa volá
po nemecky Krankenkasse a musíte si tam vyplniť formulár, kde určite svoj dátum narodenia, národnosť, svoje meno, priezvisko, to, či platíte poisťovňu aj niekde inde a zaškrtnete tam rôzne iné veci, ktoré sú dôležité. A potom to podpíšete, odovzdáte. No a na úkor toho vám dá pracovnička, ktorá tam pracuje, takzvanú zelenú kartu, v ktorej budete mať na zadnej strane doktorov, ktorí vám budú pridelení. Je tam vlastne napísaný doktor, adresa a otváracie hodiny. Je to pre vás dôležité, pretože do tejto kartičky dostanete vlastne pečiatku, že ste začali napríklad pracovať, dajme povedzme tomu, od 15. marca do 15. novembra. Tento dátum bude v kartičke zapísaný, ak náhodou sa vám niečo stane, alebo pôjdete ku doktorovi, alebo budete chorí, alebo proste iné zdravotné problémy, tak toto je váš preukaz, že máte svojho doktora a že ste poistení v zahraničí. Ja, čo som osobne spravil, bolo to, že som sa odhlásil potom zo Slovenska, pretože nie je možné platiť zase dve zdravotné poisťovne v dvoch štátoch. Trošku je to nelogické a aj nepraktické. Teda, ak už máte svoju prácu a už pracujete a máte aj svoju Krankenkasse, máte aj svoju robotu. Čo je najdôležitejšie? Ak sa chystáte do gastronomie, nebuďte pako a jednoducho si napíšte aspoň 3 strany nejakých tých slovíčok a vied, s ktorými sa môžete stretnúť a ktoré možno budete používať. Ak sa chystáte zase do Sudtirolu, tak dôležité je či už taliansky alebo nemecky. Musíte čakať aj to, že ak prídete na tento sever Talianska, nebudete počuť spisovnú nemčinu. Spisovnú nemčinu budete počuť jedine od hostí, od Nemcov. Hore v severe Talianska sa rozpráva väčšinou tyrolsky. Čo to znamená? Tyrolsky je to vlastne dialekt, ktorý je zmiešaný s Rakúskom, so Švajčiarskom a proste taká hátakladnina. Tak to môžeme povedať. Tento jazyk sa naučiť nechcete. Ja som sa ho naučil a potom som prišiel do Nemecka a bolo to veľmi komplikované rozprávať s písomnou nemčinou. Avšak, ak každému poviete, že prosím, rozprávaj so mnou pomaly a zrozumiteľne, tak každý to bude akceptovať logicky a budú s vami komunikovať ako s človekom. Ak už pracujete, dostanete zároveň aj pracovnú zmluvu. Čo je dôležité pri tejto pracovnej zmluve? Prečítajte si ju. Preložte si ju, aby ste vedeli, o čo ide a aby ste vedeli, aké sú vaše povinnosti a ako budete fungovať počas tejto sezóny na túto pracovnú zmluvu. Malý moment. Väčšinou je zmluve napísané, odkedy dokedy pracujete, ako máte pozíciu, koľko zarobíte. A je tam ešte napísaná taká vec, 13. a 14. plat, ktorý prípadne dostanete už počas mesiaca, ktorý vám už bude pridelený. Suma toho 13. alebo 14. platu dokopy je možno 200 eur. Čiže 13. plat alebo 14. plat tvorí povedzme 100 eur. Taktiež, čo je v Taliansku vymoženosť, je to, že dostanete abfertigung. Abfertigung je odstupné. Taktiež je to určené zmluve, či to budete dostávať mesačne, alebo či to dostanete vyplatené až na konci sezóny. Abfertigung tvorí takisto nejakých 100 eur. To znamená, že ak máte v zmluve napísané, že 13. 14. a abfertigung dostanete na konci sezóny, tak jednoducho na konci sezóny dostanete pekný slušný balík peňazí. To je dôležité. Čo je vašou povinnosťou ďalej? Ak už skončíte vlastne so svojou prácou sezónou, je dôležité, pre mňa bolo dôležité ísť na úrad práce v Nemecku, kde sa musíte zahlásiť, že ste nezamestnaní, že ste skončili sezónu a prípadne sa chystáte na ďalšiu sezónu, ktorá začne povedzme od cca 2 mesiace alebo 3 mesiace a nahlásite dátum, že prípadne tento dátum prídete do Talianska a budete znova pracovať v tomto hoteli. Ak náhodou už nechcete pracovať v Taliansku a chcete odísť domov, tak pôjdete, môžete
ísť na úrad práce a poviete, že ste nezamestnaní a tú nezamestnaneckú si môžete zase preniesť na Slovensko. Pričom potrebujete zase jeden formulár, zdá sa mi, že U1, ktorý potom predložíte na úrade práce na Slovensku. Ale ak sa rozhodnete ostať v Taliansku a poberať taliansku podporu, nehovorím vám, že dostanete po prvej sezóne nejaké vysoké peniaze a vysokú nezamestnaneckú, ale môžete dostať aspoň nejaké to minimum. Vašou povinnosťou po úrade práce je zase ísť na Krankenkasse. A tam musíte zase povedať, že ste skončili sezónu a že znova prídete, povedzme o 3 mesiace, nejaký dátum a ona vám dá zase pečiatku, že ste zdravotne poistení. A mala by to byť európska kartička, ktorú dostanete od Krankenkasse, malá modrá kartička, s ktorou vlastne budete chodiť všade. Ja vám ju ukážem. Je tam vlastne aj to codice fiscale a je tu vlastne aj vzadu čiarový kód, ktorý budete používať či už v rôznych inštitúciách, alebo možno v lekárni, alebo po Vodafone, alebo niekde inde. Prečo je to také dôležité? Také dôležité to je preto, lebo ak prejete do Talianska a chcete tam ostať a tam ostanete, môžete si vybaviť bankový účet, ktorý je takisto veľmi dôležitý, pretože ak skončíte sezónu a nahlásite sa na úrad práce, môžete ísť na nejaký ten patronát. Patronát je vlastne inštitúcia, ktorá sa zaoberá podporou alebo daňovým priznaním napríklad. Patronát v tomto Vinčkau je napríklad ASGB, KFV, CCIL alebo IMPS. To znamená, že ak si chcete vybaviť podporu po sezóne, pôjdete na úrad práce. Tam vás pošlú na Krankenkasse a z Krankenkasse pôjdete na ten patronát, kde si pôjdete vybaviť podporu. Čo je potrebné na podporu je vlastne bankový účet, ktorý si vybavíte takisto v Taliansku. Čo je dôležité pre bankový účet? Pre bankový účet je dôležitá zase táto malá kartička a musíte si dávať pozor, vyberte si jednu banku, ktorá je pre vás najvýhodnejšia, kde nebudete platiť veľa poplatkov a musíte si dávať aj pozor na to, že ak máte už túto jednu banku, tak budete chodiť iba do tej jednej banky. Pretože tá banka ako keby patrila vám. Čiže vlastne do toho jedného mesta a presne do tej istej banky. To je dôležité. Čo by som ďalej chcel povedať je to, že ak pracujete už v Taliansku, určite ste mladý človek, alebo sa niekam chystáte a chcete sa aj zabaviť. Ak sa chcete zabaviť, neočakávajte zase nejaké extrémne diskotéky, ale môžete aj za týmito diskotékami niekam dochádzať, ako do Merana, do Bolzana, alebo na Lago di Garda, to už ste určite počuli. Po Vinčgau sú väčšinou také diskotéky, že stretnete tam ešte robotníkov z práce, alebo rôznych bauerov. Bauer je vlastne človek, ktorý sa zaoberá hospodárstvom o ovocné sady alebo o zvieratá, čiže sa stretnete proste s ľuďmi, ktorí jazdia na traktore a večer prídu vlastne sa ožrať do baru alebo proste tam, kde je strašne veľa ľudí. Toľko o zábave. Čo ešte tvorí zábavu, logicky sú to priatelia. Čo je takisto dôležité, že ak sa chystáte do zahraničia, tak by ste mohli napríklad niekomu napísať, ako v Slováci sú Tyrole a poviete, že hej, tento typek napísal proste to, že môžeme ísť do Talianska a mal by som si baviť toto a toto, či by mi mohol niekto z vás pomôcť. Dávajte si pozor na ľudí, jasné. Niektorí Slováci v zahraničí sú takisto falošní a zákerní, s takými som sa aj ja stretol. Ale samozrejme sú Slováci aj dobrí a dobrosrdeční, s takými som sa stretol a bolo ich oveľa viacej. Možno to bude nejaká vaša spriaznená duša alebo nejaký budúci najlepší kamarát, ktorý vám pomôže. Taktiež máte veľkú vymoženosť chodiť do hôr, turistika, lyžovať, proste to všetko, čo robia ľudia, Nemci, keď prídu na dovolenku, môžete robiť takisto aj vy, čo je výhodou, že popri svojej robote si budete užívať ešte tú dovolenku a budete si užívať aj inú krajinu, čiže je to v podstate taký relax aj pre vás. Ak ste skromný človek a chcete si zarobiť iba za týmto cieľom, nemusíte to robiť, je to vaša vec. Toto je vlastne dôležité. Čo by som ďalej chcel povedať je to, že v Taliansku sa robí v gastronomii väčšinou na také
zvláštne šichty, pretože buď robíte ráno a večer, alebo máte iba jednu šichtu. Robí sa 6 dní v týždni a jeden deň voľna. Čo znamená tá šichta? Tá šichta znamená to, že napríklad ráno vstanete, dáte si samozrejme raňajky, idete do roboty od 8 do 12 a potom vlastne od 12 máte pauzu, volá sa to Zimmerstunde, 4 hodiny povedzme, a potom zase večer znova začnete, kedy máte zase večeru a potom skončíte. Alebo ak robíte v reštaurácii, ako som ja pracoval, máte šichtu, treba povedzme, že od 8 do 4, alebo od 3 do 11. Prečo gastronomia? Zase musím povedať to, že môžete dostať zase vymoženosti ako Tringelt napríklad. A môžete sa aj lepšie naučiť jazyk. Ak už si vlastne špísete tieto tri strany, týchto vecí, s ktorými sa môžete stretnúť, dostanete sa do kolobehu s týmto jazykom a nakoniec si sami uvedomíte, že už tento jazyk ovládate v oblasti gastronomie, čo je pre vás šikovné pre budúcnosť. Ďalej, čo by som chcel povedať. Ak chcete ísť do banky si vybaviť napríklad bankový účet, zase čo vám treba, je zase to kodiče fiskale a musíte vedieť aj otváracie hodiny. Napríklad je to tiež zvláštne, ale aj obchody v nedeľu sú zatvorené. V nedeľu je všetko zatvorené. Inštitúcie takisto, logicky. Obchody majú takisto zvláštne otvorenie od 8 do 12, potom majú pauzu, kde väčšinou si zdriemnú a potom zase začínajú od 3 do 7. Banka funguje skoro takisto. A tie veľké obchody, ako sú Interspar alebo Lidl, tak tie sú proste otvorené non-stop. Ako nie non-stop aj v noci, ale povedzme, že od 9 do 8 alebo do 9. To je takisto dôležité. Toľko o tom, ak by ste sa rozhodli ísť do zahraničia. Ak by ste sa rozhodli ísť autom, ak by ste sa rozhodli ísť na jednu sezónu, neriešiť značky, pretože väčšinou boli problémy so značkami, že policajti boli nepríjemní, zastavili vás, zanútili vás si vymeniť značky, alebo vám proste nasadili pokutu a tak. Ak vás zastavia policajti, povedzte jednoducho iba to, že vy tu odrobíte tú sezónu a potom balíte domov. Ja som to tak hovoril 4 roky a fungovalo to tak. Prípadne môžete odísť do zahraničia prepravcami, existujú rôzne prepravné spoločnosti ako Panorama Blue, alebo Detvanci, alebo Janakar, proste môžete si to nájsť na internete. Tam stojí napríklad niečo z Bardejova, povedzme, z východu Slovenska až po Vinčgau, povedzme, že 90 eur. A dovezú vás od miesta ku miestu, je to takisto praktické. Dobre, toľko k tomu. Ďalej. Ak sa rozhodnete, že chcete ostať v Taliansku a že sa vám tam zapáčilo a že si chcete slobodu užívať ďalej a chcete ďalej zarábať peniažky, tak tento balík peňazí, ktoré ste zarobili počas tejto celej sezóny, môžete do seba investovať. Ja už neviem, jak finančný poradca dokiaľ. Môžete do seba investovať. To znamená, máte možnosti. Nájsť ďalšiu prácu, alebo zohnať si aj byt. Nájsť ďalšiu prácu môžete tak, že existuje napríklad agentúry alebo kancelárie, kde môžete sa zahlásiť. Bolo by tiež dobré, ak by ste o tom vedeli porozprávať po nemecky alebo po taliansky, prípadne mali zase niekoho, kto by s vami šiel, aby vám pomohol. Pretože je veľmi nepríjemné, ak prídete do kancelárie a proste vám tam niečo povie, že ako dlho ste tu, alebo vyplňte toto, toto a kde bývate a budete na ňu pozerať ako na tela. Nie. Čiže môžete ísť zase buď už v Taliansku rovno do kancelárie alebo do agentúry, kde sa vybavuje práca, alebo máte možnosť napríklad cez internet, cez agentúry, cez ktoré nemusíte platiť peniaze, aby vám vybavili prácu. Existuje napríklad na gastronómiu originál agentúra, sa mi zdá, že Messner alebo ja Dockner, neviem, teraz asi tak, treba sa pozrieť na internete. Kde pošlete svoj životopis a oni vlastne už za vás hľadajú prácu. Musíte len určiť, že akú prácu chcete robiť a približne čo a kde. To je dôležité. Ďalšia možnosť, ako si zohnať prácu, je v tejto oblasti Vinčgau. Existujú noviny ako Vinčger, Dolomiten alebo Viku. Sú tam rôzne ponuky práce v rôznych oblastí aj v Taliansku.
A sú tam ešte aj možnosti nájsť si byt. Ak už ste sa rozhodli ostať v Taliansku a chcete si nájsť byt, čo je dôležité? Musíte dávať pozor na inzeráty, pretože väčšinou tam stojí napísané, že an einheimische, čo v podstate znamená, že je to iba pre domácich. To znamená, že vás už pošlu rovno do riti a ani tam nemusíte v skutočnosti volať. Zase po známostiach, Slovákov sa spýtať, prípadne ak nájdete nejaký inzerát, zavolať. Čo je vlastne dôležité, zavoláte, dohodnete si termín, príde majiteľ alebo majiteľka, ukážu vám byt, ako byt funguje. Čo je dôležité zase tam? Musíte sa pýtať, musíte byť obozretní, musíte proste vedieť dopredu, čo vás čaká. Pretože ak neviete, čo vás čaká, tak prídu následky alebo možno aj pokuty. Ukážu vám byt. Povedzme tak, hovorím z vlastnej skúsenosti, že ja som mal svoj byt v Taliansku, prvý byt, jednoduchý. To znamená, že ja som platil mesačne istý nájom, povedzme, že 550 eur a v tom už bola aj voda, aj elektrina, aj kúrenie. Bol to malý prízemný byt, útulný, ktorý je jednoducho jednoduchý, tak to poviem. Čiže žiadne viacej starosti. Potom som mal druhý byt, ktorý už fungoval zase inak. Fungoval tak, že ja už som sa presťahoval do bytu a vy potrebujete, ak si nájdete nejaký byt, trojmesačnú kauciu dopredu. Niekedy to nie je trojmesačná kaucia, ale je to iba dvojmesačná alebo jednomesačná kaucia. To znamená, že ja som mal byt, ktorý mal, povedzme, že Kaltmiete. Kaltmiete je bez elektriny, vody a kúrenia. Stal napríklad 500 eur a moja majiteľka chcela odo mňa kauciu 1500 eur a potom ešte plus prvý nájom. Čiže vlastne to boli tie peniaze, ktoré na konci sezóny som zarobil a som ich investoval do seba. Ďalšou z možností je, teda nie že z možností, ale keď už si nájdete ten byt, tak je dôležité si spraviť vonzic. Čo je to vonzic? Vonzic je vlastne len pobyt, ubytovanie. To, že ste niekde tam ubytovaní a že máte, že tam bývate. Vašou povinnosťou je ísť na Gemeinde, alebo ako sa povie u nás na mestský úrad a musíte sa tam zahlásiť, že si chcete spraviť vonzic. Takisto tam musíte vyplniť pár dokumentov, niečo podpísať, kúpiť si kolok, ktorý je, sa mi zdá, že platný na 5 rokov. Nemusíte si vybavovať žiaden občiansky preukaz ani takéto veci, teda dúfam, že teraz po novom nie. A tam vám vlastne pridajú ten vonzic, tento pobyt, vám dajú zase dokumenty, ktoré si uložíte a pekne ich budete mať pri sebe. Ďalšou z vašou povinností je, ak už v tom nájme nemáte elektrinu, alebo vodu, alebo kúrenie, musíte to celé zabezpečiť. To znamená, že ísť zase do elektrárne. Ja som mal napríklad elektrárne TU.GG, neviem, či existujú aj iné elektrárne tam. Musíte jednoducho ísť zase do kancelárie, prihlásiť tam svoj byt od určitého dátumu a oni vám budú posielať faktúry raz za 2 mesiace. Čo sa týka kúrenia, je to v Taliansku trošku nelogické, pretože kúrenie vám chodí raz za pol roka alebo raz za rok. To znamená, že príde obrovské zúčtovanie, či buď máte preplatok alebo nedoplatok. Je to veľmi nebezpečné, pretože môže prísť nedoplatok aj za rok 1000 eur. A s tým napríklad nepočítate a to vás stojí takisto nejaký ten balík peňazí. Ak máte svoj byt, dostanete takisto na mestskom úrade veľký papier, čo sa týka smeti, pretože každý z vás dostane konvu, teda k bytu je pridelená konva. Čo je takisto? Dôležité je to, že ak budete konvu odovzdávať, pretože každý pondelok sa mi zdá, chodí smetiarske auto a vy musíte v nedeľu večer jednoducho vystaviť konvu na svoj Abstellplatz, na svoje miesto, kde sa konva vystavuje pre smetiarske auta. A dôležité je, aby konva jednoducho nebola pootvorená a preplnená, pretože vám už to počítajú za dvojitú konvu, akože za dve konvy. Čo vy takisto platíte, pretože to už takisto sú zvlášť faktúry, ktoré chodia za smeti. Čo sa týka ešte smeti, dostanete papier ohľadom smetiska aj s otváracími hodinami v
okolí alebo v tej dedine, kde bývate, alebo v meste, kde môžete jednoducho prísť a môžete tam vyhodiť tie väčšie materiály, ako sú dreva a skla a ja neviem, proste také veci, ktoré sa nevyhadzujú do normálneho odpadu. V byte budete mať takisto aj kondomínium. Nie je to nič spoločné s kondomami, ale je to jednoducho... Kondominium sa volá starostlivosť o ten celý projekt, o ten celý dom alebo o tú bytovú oblasť, o ktorú sa niekto stará, a napríklad o výťah, alebo keď je niečo pokazené, alebo keď niekto umýva schody, nejaká žena, ktorá má tú zapovidnosť, tak proste tie peniaze sú jednoducho na to. To je vlastne k bytu. Ak náhodou dostanete aj k bytu svoj parkplac, alebo ako sa to povie, parkovacie miesto, alebo garáž ako ja, musíte si dávať taktiež pozor, pretože niekde vonku policajti nemajú radi, asi zrejme slovenské značky, vám rýchlo dajú, udelia pokutu za stierač, vyhľadnú si vaše auto a budú vás sledovať, či pokutu platíte alebo nie. Vašou úlohou je kúpiť si takéto hodiny napríklad, parkovacie v tabačke za euro, a musíte dávať pozor, kde parkujete, pretože je tam vymedzený čas na parkovanie. Sa mi zdá, že niekde 30 minút, niekde 60 a niekde 90 minút. Ja som už pokut dostal tiež dosť. To je asi z toho tej oblasti, čo sa týka bytu. Ďalšia vec, ktorú by som chcel povedať, je to každého osobná vec, či si bude robiť daňové priznanie alebo nie. Ja som poctivý človek, to znamená, že ja som žil dlhšie ako 180 dní v zahraničí, v Nemecku, a tým pádom som chcel byť poctivý a robil som si daňové priznanie v Taliansku. Čo to znamená zase? Musíte ísť na patronát, kde si budete vybadovať daňové priznanie. Nezabudnite, že ak chcete ísť na nejaký patronát, tak choďte radšej stále, vyberte si jeden a choďte radšej tam, pretože poprvé budú vás poznať a podruhé bude to pre vás jednoduchšie. Daňové priznanie sa robí tak, že na ďalší rok dostanete tzv. Kutko CUD od vašho zamestnávateľa, ktorý vám pošle zrejme do marca, buď e-mailom, alebo vám to dá normálne do ruky, a vy s tým kutkom pôjdete na tento patronát. Ak ste boli ešte počas roka nezamestnaní, už automaticky máte kutko uložené v systéme, ktoré vy nemáte v ruke, ale majú ho už v inštitúcii, v tom patronáte. To je to. Ak ste mali viacerých zamestnávateľov za jeden rok, to znamená, že máte viacej kutiek, ako ja som mal napríklad raz za jeden rok 4 kutka a platil som pokutu 700 eur, pretože som dostal viacej peňazí. Čo je to kutko? To kutko je vlastne rozpočet, koľko ste zarobili za celý rok a koľko ste odviedli dane, čo znamená, že z toho sa vám vypočíta, či sa vám peniaze vrátia, alebo či peniaze dostanete. Ak by ste si chceli vybaviť daňové priznanie a pôjdete zase na túto inštitúciu, na tento patronát, musíte zaplatiť členské, cca nejakých 70 eur, za sprostredkovanie toho, že vám vybavia daňové priznanie. Čo sa týka daňového priznania, zase, budete potrebovať, pretože vám to nikto nepovie, mne to takisto nikto nepovedal, iba som sa to dozvedel po známych, alebo jednoducho, keď už človek je fakt zvedavý a sa pýta, že čo si už môže dať zdaniť, tak až vtedy zistí, že čo vlastne si môže dať zdaniť. Čo si môžete dať zdaniť? Zdaniť si môžete dať svoj byt napríklad. Že ste minulý rok platili byt, zoberete nájomnú zmluvu a oni to tam začnú počítať. Ak ste počas minulého roka boli chorí, alebo išli ste do nemocnice na Erste Hilfe, pretože ak sa niečo v noci stane, tak nejdete ku doktorovi, ale idete do nemocnice a volá sa to Erste Hilfe, prvá pomoc. Na Erste Hilfe platíte približne 15 eur za vyšetrenie. Všade si berte svoje kodiče fiskale, svoju kartičku, svoje štojernuma, pretože všade to budú skenovať. Je to takisto veľmi dôležité, pretože dostanete bločík aj v elektrárni, ak vám náhodou predpíšu antibiotika,
a tieto bločky si odkladajte, pretože všetky tieto bločky som si ja napríklad zdanil a boli nemalé. Išiel som ku súkromnému dermatológovi a platil som napríklad za kontrolu, nie za kontrolu, ale za vyšetrenie 150 eur, čo mi potom veľmi pomohlo na druhý rok, keď som si to dal zdaniť, pretože mi to niečo vrátilo. To znamená, že môžete si zdaniť byt, môžete si zdaniť bločky a môžete si zdaniť napríklad ešte aj kilometre do práce. Ja som teraz napríklad pracoval v Nemecku a dochádzal som do práce 49 kilometrov, čo je dosť, ale za každý jeden kilometer sa počíta 30 centov a preplatia to vlastne na deň jednosmerne. Tak si viete predstaviť, koľko to robí peňazí na jeden celý rok. Čiže môžete dostať krásnu sumu peňazí. To je vlastne k daňovému priznaniu, kedy vlastne pôjdete na ten patronát, toto všetko predložíte, oni si to prekopírujú a vy dostanete takýto A4-kový blok, v ktorom vlastne bude napísané Steuererklärung za tento rok a máte hotovo, bodka. Vám tam ešte povedia, potrebujú vaše bankové konto, pretože tam vám budú poslané peniaze. Nemôžete mať iné konto, musíte mať talianske. Tá úradnička vám vlastne povie, kedy vám približne vaše peniaze prídu a koľko. Čiže to sa dozviete hneď potom, ako si budete robiť daňové priznanie. Daňové priznanie sa robí väčšinou do konca mája, alebo do konca apríla. Zdá sa mi, že do konca mája, alebo možno aj do konca júna. Takže máte kopu času na to si zhromaždiť svoje dokumenty a priniesť to všetko na tento patronát. Čo by som ešte mohol pomôcť, je to, že ak sa chystáte ku zubárovi, tak jednoducho si musíte klepnúť po vrecku, pretože väčšinou zubári v Taliansku sú súkromníci, ktorí niečo stoja. Ak by ste chceli ku zubárovi napríklad vytrhnúť nejaké zuby, tak dobre, zase to nie je príliš drahé, ale máte aj možnosť ísť napríklad do nemocnice, kde vám spravia zase termín, ktorý dlho trvá a môžete zomrieť aj od bolesti jednoducho. A to zase trvá, fakt. Čiže zubári niečo stoja. Čo by som vám ešte tak mohol poradiť? Už asi nič také celkom. Takže toľko asi z oblasti Talianska. Ak by sa niekto rozhodol, alebo ak by mal niekto ešte nejaké otázky, kľudne mi môžete napísať. Ak by sa tie otázky týkali aj nejakých úradných vecí, alebo nejakých tehotenských otázok, alebo proste nejakých iných problémov, dajte mi vedieť a nájdu sa nejakí známi, ktorých sa spýtam a jednoducho pomôžeme. Teda pomôžem. Pomôžeme všetci, pretože ide o pomoc hlavne. Ja osobne som vďačný za to, že som odišiel do Talianska, pretože poprvé zarobíte veľa, máte svoju slobodu, usporiadate si myšlienky v hlave, vidíte niečo nové, cestujete, všetko spolu súvisí, takže myslím si, že pre mladých ľudí je to strašne výhodné a celkom realistické. No. Takže toľko k tomu asi zo zahraničia z Talianska. Ak som niečo zabudol, ja si to ešte zopakujem takto nahlas a keď mi niečo napadne, tak vám to poviem, dobre. Bankový účet máme, daňové priznanie máme, prácu máme, úrad práce máme, zdravotnú poisťovňu máme, patronát máme, otváracie hodiny máme, byt máme vyriešený. Ak by ste náhodou nemali auto, tak môžete ešte cestovať vlakom, to je logické, alebo autobusom. Vo Vinčkau je vlastne iba jedna trasa vlaková, čiže nemusíte sa páčiť, niekde zabudnite. Všetko hlásia, máte tam mapy, to znamená, že všetko máte po ruke. Asi toľko k tomu. A prajem vám vlastne ešte pekný deň a ak by sa náhodou niekto rozhodol, alebo proste je taký teraz namotivovaný, že asi to skúsim, tak mi kľudne napíšte, pošlite správu a dohodneme sa nejako. Ja už nie som v Taliansku, ja už som momentálne teraz skončil v Nemecku a teraz prichádzam do Španielska a ešte možno pridám video neskôr o tom, ako žiť v Nemecku a možno ešte neskôr potom pridám video, ako sa usadiť v Španielsku. Takže pozdravujem.